s príchodom umelej inteligencie je dosť pravdepodobné, že v budúcnosti nebudeme potrebovať vôbec klávesnicu, myš na interakciu s počítačom, tak ako sa my dvaja teraz rozprávame, tak aj my takto budeme interagovať s počítačmi oveľa viac. A to je vďaka tomu, že umelá inteligencia dneska dokáže interpretovať ľudský jazyk oveľa lepšie ako kedykoľvek predtým. Dneska to už ide, sú tam limitácie, sú tam časové limitácie, dneska tie modely sú rýchle, ale nie až tak rýchle. To znamená, že už dneska aj budem ukazovať demo, ako viem vlastne ovládať e-mail prostredníctvom iba hlasu. Takže my sme už naozaj blízko k tomu a toto samotné tvrdí aj CEO OpenAI, že toto je jeho vízia, že tam chce on dostať tú firmu, že vlastne z práce sa stane konverzácia. Ale pravdepodobne najväčší dopad bude, že ľudia budú menej tráviť času pozeraním do obrazovky a riešením nejakých tabuliek a oveľa viac budú riešiť dôvod, prečo existuje tá firma, ako lepšie vie pomôcť svojim zákazníkom, ako lepšie viem byť nápomocný svojmu kolegovi, nie ako človek, ktorý copy-pastuje z jednej tabulky do druhej, ale ako vieme lepšie interagovať ako ľudia. Hostem ve studiu Týdne inovací je Marcel Klimo, šéf AI ve společnosti Vacuum Labs, která se specializuje na vývoj software v oblasti bankovnictví a fintech. Budeme se bavit o technologiích, umělé inteligenci a oblasti fintech. Marceli, vítám tě tady. Ďakujem. Já se chci na úvod zeptat na tvůj seminář, který budeš mít na Týdnu inovací, protože to téma je nesmírně zajímavé. Můžeš přiblížit, o co půjde? Jasné. Názov semináru sa volá Kill Your Keyboard. Alebo teda myšlienka je, že príchodom umelej inteligencie je dosť pravdepodobné, že v budúcnosti nebudeme potrebovať vôbec klávesnicu, myš na interakciu s počítačom. Už dneska vlastne veľa ľudí používa tablety. Ty sám máš poznámky v tablete. Ale jak sa tá technológie budú hýbať vlastne tak, ako sme ľudia zvyknutí komunikovať, tak ako sa my dvaja teraz rozprávame, tak aj my takto budeme interagovať s počítačmi oveľa viac. A to je vďaka tomu, že umelá inteligencia dneska dokáže interpretovať ľudský jazyk oveľa lepšie ako kedykoľvek predtým. A tým pádom ja jej viem povedať takisto ako kolegyni alebo kolegovi, že niečo od neho potrebujem, iba jej to poviem a on začne na tom pracovať, rovnako ako kolega. Takže to je taková ta vize, jak vidíme třeba ve filmech jako Iron Man a tak dále. Presne. Kde to člověk opravdu jako pomocí hlasu ovládá, komunikuje, spolupracuje a tak dále. Presne. Pre mňa je inšpirácia Star Trek, kde ten kapitán alebo kdokoľvek vždy povedal computer, ozvala sa a čokoľvek bolo potrebné sa dá. Stále mali nejaké obrazovky, kde ťukali, ale väčšinu dôležitých vecí riešili práve takýmto spôsobom. V jaké fázi to je dneska? A kdy odhaduješ, že by se tahle vize mohla přetavit v realitu? Dneska to už ide, sú tam limitácie, sú tam časové limitácie, dneska tie modely sú rýchle, ale nie až tak rýchle. To znamená, že už dneska aj budem ukazovať demo, ako viem vlastne ovládať e-mail prostredníctvom iba hlasu. A jediný nedostatok je naozaj dneska ten čas, že pred rokom by to možno nebolo, dneska už je. Dovolím si povedať, že o rok to bude 2-krát, 3-krát lepšie a už to bude aj iba akcelerovať. Takže my sme už naozaj blízko k tomu a toto samotné tvrdí aj CEO OpenAI, že toto je jeho vízia, že tam chce on dostať tú firmu, že vlastne z práce sa stane konverzácia. My se k tomu dostaneme asi později, ale já se teď nemůžu asi nezeptat, jak to podle tebe ovlivní ve chvíli, kdy se dostaneme do tohle situace. Jak to ovlivní, zkusme nejdřív práci. Ano. Ať už jde o produktivitu, vztahy na pracovištích, vůbec jako výkonnost těch firm a tak dále. Co myslíš? Toto je taký tá predikcia sa tu robí naozaj veľmi ťažko, lebo v minulosti sme vedeli predikovať, že nejaké technológie sa budú zlepšovať každý rok nejakou rýchlosťou, ale tú rýchlosť, ktorú vidíme s umelou inteligenciou a veľkými jazykovými modelmi je naozaj bezprecedentná v ľudskej histórii, ale pravdepodobne najväčší dopad bude, že ľudia budú menej tráviť času pozeraním do obrazovky a riešením nejakých tabuliek a oveľa viac budú riešiť dôvod, prečo existuje tá firma, ako lepšie vie pomôcť svojim zákazníkom, ako lepšie viem byť nápomocný svojmu kolegovi, nie ako človek, ktorý copy-pastuje z jednej tabulky do druhej, ale ako vieme lepšie interagovať ako ľudia. Toto je taký ten humanistický pohľad na to. Je samozrejme aj ten dystopický, že vlastne väčšina firiem sa zmení na 2-3 ľudí a všetko ostatní budú robiť AI agenti, ale všetky indikácie nám momentálne ukazujú, že skôr
AI doplňa ľudskú prácu, než to, že by ich úplne nahrádzal. Okrem výnimiek samozrejme. Když už u toho tématu jsme, nemůže spíš nabrat realistických podob ten dystopický režim ve chvíli, kdyby vzniklo něco, čemu se říká superinteligence? To je vždy ťažká otázka, že čo je vlastne superinteligencia. Lebo nadšenci technológií možno poznajú nejaký tak koncept Turingového testu, čo bol, že keď dám niekomu rozprávať sa chatbot so strojom a poviem mu, že usúď, či je toto človek na druhej strane toho chatu, alebo stroj, tak v momente, keď ten človek nevie rozoznať, tak vlastne pásol ten Turingový test a vlastne tá umelá inteligencia je inteligentná, alebo superinteligentná. A toto sme pásli so spustením ChatGPT. Väčšina ľudí to nevie rozlíšiť. Takže dneska sa vlastne všetci odborníci hádajú, že čo je vlastne superinteligencia. A zatiaľ tá najlepšia definícia, ktorú som počul, je, že je to inteligentnejšie ako všetci ľudia na celom svete. A to naozaj neviem, ako bude vyzerať. Lebo to je to isté, ako keby ja som bol pes a rozprávam sa s človekom, tak ten inteligenčný rozdiel bude taký obrovský, že to je naozaj už tá singularita. To za čím už nevidíme, čo sa bude diať. Tak pojďme trochu níž zpátky na zem. Když se zaměříme na to, čím se zabývá společnost Vacuum Labs, ano. Tak já jsem se dočetl, že vy nabízíte něco, čemu říkáte AI Transformation Services. Ano. Mě by zajímalo, jak se podle tebe liší ta transformace orientovaná na AI od té digitální, kterou firmy dělaly dosud. Jestli je v tom nějaký rozdíl podle tebe? Do veľkej miery je to akoby digitalizácia 3.0 alebo 4.0. Podľa mňa najväčší rozdiel je v tom, že historicky to bolo veľmi časovo náročné. Hlavne v tých prvých vlnách, keď firmy prechádzali čisto z papiera do digitálu, tak veľakrát to znamenalo, že iba naskenovali nejaké papierové dokumenty, alebo dodnes to niekedy ešte robia, že vlastne oni naskenujú nejakú fyzickú zmluvu a tu potom nahodia do systému. Ale ona je ťažko hľadateľná, ťažko dosiahnuteľná a tak ďalej. Teraz už vďaka umelej inteligencii vieme nielen prečítať, čo je na tých všetkých obrázkoch, vieme to ale spracovať, uložiť to do nejakého knowledge grafu, upratať to celé. Takže aj tá zmena, tá transformácia vie byť oveľa rýchlejšia a efektívnejšia než kedykoľvek predtým. Ale je to iba akoby ďalšia fáza. Je to ako keby tá umelá inteligencia je nejaký trojský kôň na to, aby tá firma prešla ešte ďalšou fázou digitalizácie, aby bolo menej papiera alebo menej fyzických procesov. A když se zaměříme na to, čím se zabýváš ty, čím se zabývá tvoje firma, to znamená technologie v oblasti bankovnictví, fintechu, tak jak se podle tebe bude proměňovat vztah člověka a technologie právě v té oblasti financí? No. A možná i, jestli to můžeme zhodnotit za nějakých posledních pár let třeba, protože ten vývoj tam asi bude zajímavý. Áno, no tak už dneska sme videli vlastne, že postupne tie mobilné aplikácie bank aj fintechov rôznych prinášali zjednodušenie prístupu k finančným službám. Ľudia si ľahšie vedeli dostať k prevodom, ľahšie vedeli dostať. Jednu vec, čo si neuvedomujeme, že my tu vlastne v našom regióne Československom máme veľmi pokročilé internetové bankovníctvo, mobilné bankovníctvo. Toto aj keď sme začali robiť vlastne s bankami v Anglicku, tak pre mňa bolo vždy šokujúce, že oni prišli, že máme takúto inovatívnu myšlienku, že nemusíš tam zadávať to číslo, on sa ti automaticky doplní. Že my tu už máme 3 roky, že je na tom inovačné. Takže toto sa deje ešte stále v celej Európe. My sme ako naše krajiny, my sme preskočili niekoľko ér finančníctva. To, čo sa asi bude diať v blízkej budúcnosti, alebo to, kam to speje, je, že tá aplikácia vám bude lepšie vedieť odporučiť, ako sa zodpovednejšie správať peniazom, ale nie takým spôsobom, že iba tu máš nejaký koláč, ktorý ti ukazuje, že toľkokrát si jedol vo fast foode, toľkokrát si bol v kine a toľkokrát si nakupoval oblečenie, ale bude nejakým spôsobom proaktívne sledovať tie transakcie, ktoré sa dejú a odporúčať, že teraz by si mohol uberať tu, lebo si dal takýto a takýto cieľ. Budú sa pomáhať i s investovaním? Investovaním pre bežných užívateľov? Áno, ale
tam je to trošku komplikovanejšie s reguláciou. Aj s tým, že sa blíži, alebo už aj v časti je v platnosti AI Act Európskej únie, ale plus regulácie o tom, že investovanie nemôže byť, to už je potom odporúčanie investícií, tak ono to bude menej technologický challenge alebo technologická výzva a oveľa viac právny. A že ako sa vlastne my v Európskej únii versus v celom svete budeme vysporiadavať s tou umelou inteligenciou v každej časti našeho života. Mě zaujalo na vašem blogu, všiml jsem si jedné věci, píšete tam don't look for a perfect blueprint to a digital product. Tak mě zajímá, jak vlastně v praxi zvládáte ty projekty, kde je velká nejistota, když nemáte přesný plán, jak je dokážete řídit tak, aby opravdu fungovaly? No jedna z vecí, čo sa zmenila za posledný rok a pol je, že v minulosti nám trvalo strašne dlho na začiatku vôbec získať od klientov, že čo je vlastne tá ich vízia. Že to znamená, museli sme sa stretávať, kresliť si po tabuliach, potom sme robili nejaké iteratívne discovery fázy. A to znamená, že oni měli, že přišli třeba se zadáním, chceme inovovat, ale nevěděli přesně co? Nebo? Možno aj vedeli čo, ale nevedeli, ako to má vyzerať. Že chceme ceca, toto je náš cieľ, ale nevieme, ako k tomu sa dostať. Takže ono to veľakrát vyžadalo strašne veľa času, len takého, že nevieme ako. A teraz vďaka umelej inteligencii my vlastne vieme spraviť, dáme si hodinový rozhovor s klientom, tú nahrávku spracujeme cez umelú inteligenciu, čiže cez nejaký náš lokálny model alebo iným spôsobom a vieme generovať prototypy v priebehu dní alebo hodín, kde ten cieľom nie je urobiť ten prototyp perfektný, cieľom je znížiť ten time to feedback alebo time to next iteration. Akože že to, čo nám pomáha dneska umelá inteligencia aj u nás interne, je menej sa pozerať na to, že koľko času nám bude trvať vôbec vyvinúť nejaký prvý koncept. My ten prvý koncept máme hneď a potom na ňom iterujeme. A väčšina ľudí je veľmi vizuálnych. To znamená, že keď vidia pred sebou niečo, čo je klikateľné, funkčné, tak vedia, a to som tak nechcel a vlastne, máte pravdu, toto není takto. A je tá konverzácia okamžite na mieste a priamo sa bavíme o konkrétnych bodoch, čo v minulosti nebolo možné. Proste potreboval som teda dizajnéra, dizajnér preto pracoval 2 týždne, potom nejaký programátor to zobral. Dlho to trvalo. Čiže ten celý proces se zrychluje? Áno. Zefektivňuje možná? Zrychluje aj zefektivňuje určite. Dal by se říct, jaký je největší rozdíl mezi tím, když vyvíjíte něco pro startup a když vyvíjíte něco pro velkou banku? Z tohle pohledu, pokud je o ten proces. Určite áno. Startup veľakrát potrebuje veľmi rýchlo sa dostať k nejakému MVPčku, za minimum viable product, ktorý môžu ukázať buď investorom, aby získali ďalšie peniaze na runway a ďalšie fungovanie, alebo ktorý môžu ukázať už konkrétnym zákazníkom a ideálne už možno generovať nejaký ten príjem. Takže tam u nich je tam samozrejme ten limitujúci faktor peňazí, ale je tam aj to, že oni naozaj chcú zvalidovať tú myšlienku na tom trhu. V prípade väčšej banky alebo už nejakého takého funkčného fintechu, ktorý už beží niekoľko rokov, tak tam oni veľakrát hľadajú nejakú novú funkcionalitu alebo nejakú novú vychytávku do tej aplikácie a oveľa viac im záleží na to. Oni veľakrát bohužiaľ použijú slovo MVP, aj keď to MVP v ich hlave je naozaj už plná produkčná verzia, ktorú budú spúšťať na milióny zákazníkov. Takže tam veľmi pomáha, ak práve v tej organizácii je nejaký ten líder alebo vedúci, ktorý prišiel z toho startupového sveta alebo z toho fintechového sveta a má ten taký postoj, že OK, ale toto musíme robiť iteratívne, to sa nedá robiť, vymýšľať postupne. A vtedy si zavolajú práve niekoho ako nás, lebo my nie sme tradičná firma, ktorá príde, spravíme špecifikáciu na 300 strán a potom ju dodávame 2 roky. My naozaj radi pracujeme takto iteratívne. Takže ten proces je na konci dňa možno podobný, ale vyžaduje to trošilinka viac edukácie o tom agilnom procese a ako vyvíjať. Týden inovací, jedna z nejvýznamnějších tuzemských událostí v oblasti inovací, převratných technologií a umělé inteligence, v roce 2025 oslavil už 10. výročí existence.
Každoroční svátek všech inovátorů a nadšenců přelomových řešení pravidelně na jednom místě prezentuje okolo 300 skvělých řečníků, ať už jde o špičky tuzemské inovační scény nebo výjimečné osobnosti ze zahraničí. Dále desítky diskuzních panelů, inovativních nápadů a technologií z různých oborů, inspirativní semináře nebo projekty zaměřené na podporu startupů a žen podnikatelek. Zapište si už teď. 11. ročník Týdne inovací proběhne 1. a 2. října 2026. Mně přišlo zajímavé, my jsme se bavili spolu, ještě než začal tady ten rozhovor, ty jsi říkal, že jste vlastně úplně nejdřív měli klienty z zahraničí, až teprve potom se k vám dostávali klienti ze Slovenska. To je zajímavý postup, byl to účel, nebo jak to vlastně celé probíhalo? Áno, bol to účel v podstate, lebo keď sme začínali, to už je dávno, aspoň 8-9 rokov dozadu bolo, keď sme boli asi 20. A vtedy sme naozaj, že videli, že tuto na slovenskom trhu máme veľmi veľkú konkurenciu, alebo českom slovenskom trhu máme veľkú konkurenciu a nemáme žiadne ako keby projekty veľké, ktoré sa vieme ukázať väčším organizáciám, väčším bankám. Ale mali sme ľudí z Matfizu, z Fejky, proste z tých našich škôl technických, ktorí chceli robiť na nejakých ťažkých problémoch, tak vtedy sme si povedali, že no, tak skúsme ísť do zahraničia a ako Londýn je taký ako keby európsky hub pre financie, aj keď už nie sú v Európskej únii, v tom čase boli, tak tam sme išli a tam sme si začali budovať ten network, prvé projekty a o pár rokov neskôr sme už budovali banku v Hongkongu. Čo bolo... To zní veľmi jednoduše. No, a asi to tak nebylo, nebo bylo? Nepodceňoval by som len čistú akože ľudský networking. Ale nie networking za cieľom predať, ale naozaj stretávať sa s ľuďmi, ktorí tiež riešia problémy a naozaj sa s nimi rozprávať ľudsky. Že takto, jak sme tuto nahrávame na Innovation Weeku, tu je milión ľudí, s ktorými sa môžem porozprávať na káve a nie s cieľom, aby som im niečo predal. Ale s cieľom, že proste riešime takýto problém, ako ste ho riešili vy, čo sa tam dialo. A toto podľa mňa oveľa lepšie funguje na budovanie čohokoľvek v našich životoch, keď sme autentickí a keď sme takí, akí sme a nie, že sa snažíme, že máme najlepšiu firmu a vieme vám spraviť najlepšiu aplikáciu na svete. Takže ono to asi nebolo také ľahké. Ono to vždy dneska sa spätne na to pozerá, že wow, to bolo ľahulinké a tie prvé mesiace každý z tých veľkých projektov boli ťažké, naozaj ťažké. Ale dneska je to také, že určitě bychom to jinak nespravili. Kdyby se měl zmínit nějaký projekt, na který jsi obzvlášť hrdý, co by to bylo? Asi som veľmi hrdý na prácu, ktorú sme odvedli na Moxe v Hongkongu. Je to vlastne v tom čase hongkongská nazvem to centrálna banka, pre zjednodušenie, alebo regulátor, sa rozhodoval, že bude udeľovať licencie digitálnej banky. To znamená banky, ktorá nemá žiadnu pobočku fyzickú. A oni nás tedy oslovili, oni oslovili rôzne entity, ktoré tam pôsobia. Jedna z nich je Standard Chartered Bank, čo je stará britská banka ešte z dobu kolónií. A oni povedali, že dobre, tak poďme to postaviť. A najali si človeka z fintech sveta, z Turecka, ako CEO a ten si začal vyberať ten celý tím. A my sme naozaj tam prišli a na zelenej lúke sme stavali novú banku v úplne inej časti sveta, v úplne inom teplotnom pásme, časovom pásme a proste dali sme to. My sme tam chodili každé 2 týždne s tímom, robili sme to s veľkým tímom tuto na Slovensku a vyšlo to, tá banka je vonku už niekoľko rokov a veľmi populárna v Hongkongu. Sám si naznačil, nebo je to logické, bylo to úplně jiné nové prostředí, ano. Spousta věcí odlišných, než na které jste byli zvyklí. Jak se vám dařilo se s tím vším vypořádat? Možná nebylo nutné se s ničím vypořádat, třeba to prostě běželo přirozeně. Mě jenom zajímá, jaké to bylo. Akože dneska už takým spomienkovým optimizmom na to spomínam, ale na začiatku to naozaj bolo, že my
my sme naozaj nevedeli, ako keby do čoho ideme skoro. My sme vedeli, že naši chalani a baby u nás vo firme naozaj vedia, čo robia a že budú vedieť odviesť dobrú robotu, ale nevedeli sme, že ako to bude celé fungovať a podľa mňa čisto iba tým, že sme my máme vo východnej Európe máme takú unikátnu otvorenosť, skoro až takú cynickú otvorenosť. A toto nám z nejakého dôvodu fungovalo na tých zahraničných klientov, lebo im sa páčilo to, že nedostali iba nejakého dodávateľa, ako sú zvyknutí veľakrát zo zahraničia, ktorý im iba pritakáva, že áno, dobre, spravíme, bude všetko, nevadí, spravíme, dorobíme. A my sme boli takí, si pamätám jedného kolegu, on došiel, to tam vysvetľoval ten CTO tej banky, že takto to bude to toto, hento. A on iba tak, že v pohode. Ten mindset toho, že nebyť až príliš ohúrený tou veľkosťou toho, čo robíme, ale skôr byť len taký skromný, ale vedieť, že tú robotu, čo robíme najčestnejšie, ako vieme. Neviem to ináč povedať. Je to bolo to určite zaujímavé obdobie. Na mě to působí tak, že tam opravdu hrálo velkou roli ta autenticita, to, o čem si mluvil, že to prostě, že to může fungovat. Chci se zeptat taky na to, co jsme nakousli v úvodu toho rozhovoru, to znamená otázky, které souvisejí s etikou v AI, regulací a tak dále. Jak se na ten vývoj díváš, pokud je o přístup, když to řeknu hodně obecně, přístup světa k regulaci umělé inteligence. Je to rozdílné samozřejmě v Číně, ve Spojených státech, v Evropské unii. Jak ty to vidíš, když přemýšlíš o nějakých možných rizicích v budoucnu a tak dále? To riziko v Európskej únii, príliš veľké regulácie, príliš skoro, môže priniesť to, že budeme vždy na konci toho chvosta vývoja. Väčšina tých popredných AI firiem nie sú v Európe. Ak sú, tak majú väčšinu nejakého vývoja alebo ľudí práve v Amerike. Čo sa týka investícií do umelej inteligencie, v Európe je to minimálne. Takže regulácia je síce dobrá na mnohé veci. Zdravotníctvo, jedlo, životné prostredie. Tu ale naozaj bojujeme s obrovskými investíciami po celom svete práve do týchto technológií a v momente, keby sa my tu ako Európska únia uzavrieme, tak to bude ťažké. Bude to ťažké pre nás, lebo budeme vždy vzadu. A není otázka investice a regulace, nejsou to dvě otázky? Jako není to něco, co může běžet v souladu? Já se na to ptám, protože třeba ve Spojených státech, aspoň na mě to působí tak, že tam naopak je snaha tu regulaci co nejvíc omezit. A zase je tady spousta odborníků, kteří varují před tím, že pokud se nepodchytí nějaké věci, tak prostě budoucnost může být problém. Áno. No, určite vidím súvis medzi reguláciou a investíciou, lebo v prípade vysokej regulácie investori nebudú chcieť dať peniaze do regiónu, kde budú spomalení. Tu by som ale použil prirovnanie vývoja nukleárnych zbraní. V prípade vývoja nukleárnych zbraní dokonca až skoro z vesmíru je vidno, že kde s tým uránom pracujú a kde sa to vyvíja. My dneska nevieme, kde vo svete niekto pracuje na nejakej novej umelej inteligencii, lebo jedine, čo uvidíme, je, že niekde má niekto nejakú serverovú farmu. Takže to nie je len o tom, že potrebujeme si dať pozor na to, ako rýchlo sa tá AI vyvíja, lebo ono sa bude. Niekde vo svete to niekto bude robiť. Niekto to bude vyvíjať. To znamená, že my potrebujeme byť po celom svete pripravení mať aj counter umelé inteligencie, ktoré budú bojovať proti tým, ktoré sú už príliš sofistikované. A ono to je do určitej miery taká nová studená vojna. No a máš pocit, že by se něco mělo dělat jinak? Oveľa viac by sme mali dávať času a vzdelávania ľudí o tom, čo vlastne AI je, ako funguje,
čo dokáže, čo nedokáže. Lebo dneska už vlastne hoci kto vie urobiť akýkoľvek deepfake, alebo teda ofejkovať akúkoľvek tvár veľmi jednoducho. Takže edukácia vôbec populácie by mala byť oveľa radikálnejšia a štáty by mali mať, každý štát, každá časť sveta by mala mať nejaký plán na to, keď začnú byť nejaké strašne silné AI-ka, čo vlastne budú robiť a aké budú mať na to zabezpečenia. A dneska je aj tá regulácia Európskej únie je naozaj povrchová. Ona sa vôbec nepozerá na to, že ako sa budeme brániť. Aha, to je zajímavé. To jsem ještě nikdy nezaznamenal, asi tady tenhle ten bod. Na závěr poprosím nějakou vizi Vacuum Labs, co chystáte do budoucna zajímavého? Tak pre nás je obrovská výzva pretransformovať celú organizáciu do AI First. Každý z nás je nejak zvyknutý pracovať a či už je to developer, produktový človek alebo niekto na finančnom oddelení, každý sa potrebuje, jak som už spomínal, edukovať o tom, ako jemu vie zlepšiť umelá inteligencia robotu. A to nie je preto lebo to všetci robia, ale preto, lebo tá opačná strana, že lebo to mnohé iné firmy robia, tak aby sme boli pripravení na tú budúcnosť. U nás je to hlavne o tom, že aby sme prišli na tie správne nástroje dostatočne skoro, aby nás neprekvapili. Lebo už sa nám aj stalo, že klienti prišli oveľa skôr s niečím než my, takže my sme museli akoby dobiehať. A to je jedna z mojich primárnych víziev, aby som vždy bol on the pulse of toho, čo sa vyvíja akorát v umelej inteligencii a aby sme vedeli sa hýbať dopredu takým spôsobom, aby sme vedeli byť čo najhodnotnejší pre tých našich klientov. Tak přeju, ať se to daří a díky za rozhovor. Ďakujem ti veľmi pekne.